Obyvatelia Prievidze sa dnes cítili ako v Amerike. Námestie zaplavili autá, ktoré bežne na ceste nevídame. Nablízkané americké tátoše vyvolali na Hornej Nitre poriadny rozruch. Z Ivanky pri Dunaji do Prievidze vyštartovalo približne 30 amerických aut. Do centra Hornej Nitry ich však prišlo oveľa viac. Celý deň nám dneska volali z Trnavy, z rôznych končín republiky. Chceme prísť na Ameriky, urobíme si výlet a chceme podporiť tohto podujatie. Mama, na tomto aute ma obchodíš ešte z predka. Tento krásavec má takmer 40 rokov. Má elektricky sťahované okná i klimatizáciu. To sa našim škodovkám vtedy ani nesnívalo. Jazda na takomto krásavci vás vyjde poriadne draho. Pred úpravou motora zožral 30 litrov benzínu. Teraz je to 16 litrov na 100 kilometrov. Tak za luxus sa platí, ako sa hovorí. Majitelia týchto aut však tvrdia, že by ich nevymenili za nič na svete. Americké auto predstavuje značne väčší podiel komfortu. Určite nie je problém s takýmto autom upútať pozornosť, takže myslím si, že určite sa s tým dobre balia baví. Spanila americká jazda zo západného Slovenska sa teda skončila tu na Hornej Nitre a Prievidza sa tak teda na chvíľu stala americkým mestom. Peter Ziman, televízia Markíza.